Prepač, koľko si mal rokov, keď si zarobil prvý milión? Kristové roky to mohli byť, 33 rokov. A jak sa ti podarilo v 33 milión zarobiť? My sme budovali fitness platformu na cvičenie na doma, FitShaker, a tu sme už robili nejaké 3-4 roky. Ľudia s nami cvičili, chudli, už sa to nazbieralo, no. My chodíme po Slovensku a Česku, robíme rozhovory s najúspešnejšími ľuďmi. Mal by si 2 minúty na rozhovor. Poďme na to. Spochybňovali ťa na začiatku ľudia? Bolo to výrazné, veľké spochybňovanie. My sme FitShaker začali tvoriť pred 12 rokmi a už len keď som hľadal programátorov, nechápali, prečo by niekto si platil za cvičenia peniaze, keď nájdú na internete miliardy cvičebných videí. A ja som vedel, že nie, my to urobíme dobre, budeme ľudí motivovať, by proste mali chuť s nami cvičiť, potom sme to dali, no ale tých spochybňovaní bolo to úplne že hrozné. Čo bola najlepšia rada, akú si kedy dostal? Možno je dobré nevyskakovať a šetriť si niektoré peniaze. Ja som si ešte z začiatku kúpil nejaké drahšie auto a mňa to trošku možno spomalilo. Koľko máš rokov? 41. Ja mám 21. Ak by sme obaja zajtra zomreli a mohol by tu po tebe zostať len jeden odkaz pre mladšiu generáciu, čo by to bolo? Ja mám rád heslo nikdy nehovor nikdy. Super, to je skvelé rady, Peter. Ďakujem. Ďakujem.